Dobrý deň, môžeme vám položiť zo pár otázok? Dobrý deň, pekne vítam, nech sa páči, poďte ďalej. Ako ste sa dostali k hudbe? K hudbe veľmi jednoducho, v podstate u nás v obývačke bol postavený krásny hnedý klavír. No a ako taký malý som sa okolo neho obšmietal, na neho som si sadal a v podstate rozmýšľal som stále, čo sa s tým klavírom dá robiť. Začal som si brnkať, ťukať, až nakoniec som zistil, že ma to celkom baví. No a tak vlastne sa začala moja láska k hudbe. Solo alebo skupina? Z začiatku to bolo solo, keďže vlastne som bol ešte malý chlapec, ale vždy som vedel, že ma viac bavia také populárne pesničky, že ma viac bavia staré Beatlesovky, Queenovky, a to boli vlastne kapely, takže vždy som chcel mať jednu dobrú kapelu. Cítite sa lepšie ako hudobník alebo skôr ako textár? Záleží ako kedy, ale mám také obdobia, kedy vyslovene v podstate ma baví hrať, a zase mám také obdobia, kedy ma baví písať, sedieť trošku, mulatovať po nociach, a hlavne keď dostanem dobrú hudbu, keď mi niekto pošle dobrú pesničku, na ktorú nemá slovenský text, tak vtedy ma baví najviac byť textárom. Komu napríklad ste napísali text? Textík bolo toho viacej za tie roky. Myslím si, že také možno najvýraznejšie, tak určite Paľo Habera, skupina Tým, Peťo Cmorík, Mária Čírová. Písal som prvej slovenskej superstar Katke Koščovej, druhej slovenskej superstar Peťovi Cmoríkovi. No a takto ďalej vlastne. Každý, kto má záujem o nejaký textík, tak som sa snažil niečo napísať. Na akých hudobných nástrojoch viete hrať? Či viem, je otázne, ale snažím sa hrať na klavír, potom je tam gitara a v podstate takéto, snažím sa trošku bubnovať, akože vybiť si trošku energiu, ale vyslovene je to asi ten klavír a tá gitara určite. Kde všade ste koncertovali? Bolo to hlavne po Slovensku, boli nejaké koncerty v Čechách, v podstate mal som kapelu, ktorá sa volala, alebo volá Stereo, ktorú sme hrávali v Prahe napríklad. Takže hlavne Slovensko, slovenské festivaly, všetky. Podarilo sa nám vlastne ísť na turné s kapelou No Name, kde sme hrali veľké športové haly, takže hlavne to Slovensko a slovenské mesta. Je miesto, kde by ste chceli koncertovať? Určite áno. Možno, že by to bolo v Kalifornii. Teraz sa chystá jeden veľký koncert, kde budú hrať absolútne najväčšie famózne hviezdy. Bude tam Paul McCartney, bude tam Bob Dylan, David Gilmour. A na tom pódiu určite by som si veľmi rád zahral. Niekedy. Máte nejaký špeciálny zážitok spojený s hudbou? Ono, tých zážitkov je veľa, ale prakticky taký ten pocit počas koncertu, keď vlastne sa tá kapela rozohrá, keď už sa vlastne blíži koncert do finále, keď už každý je úplne odovzdaný tej muzike, keď aj ten gitarista padne do kolien a hrá to solo. To sú také tie fakt už tie posledné piesne na tom koncerte, tak to mám veľmi rád. Spája vás s Adamom Ďuricom niečo iné okrem priezviska? S Adamom, no je to veľmi zaujímavé, lebo s Adamom sme menovci, ale Adam keď začínal, tak vlastne takisto ma poprosil, či by som mu nevedel napísať nejaké texty. Takže vlastne spolu s Peťom Bičom sme Adamovi urobili vlastne polovicu prvého CDčka, kde Peťo Bič robil hudbu a ja som robil texty, takže to bolo veľmi zaujímavé, keď spieval Adam Ďurica text od Andyho Ďuricu. Máte hudobný vzor? Určite. Je ich veľa. V podstate, keď som bol mladší, veľmi som mal rád gitaristu Marka Knopflera, alebo speváka Chris Rea, alebo či už to je Rolling Stones, naozaj Beatles, AC/DC, tých kapiel je strašne veľa. Ste skôr denný alebo nočný tvor? No, manželka v tom má úplne jasno. Som nočný tvor, vyslovene som nočný tvor a snažím sa ísť proti prírode, keďže vlastne máme štvoročnú dcerku, s ktorou treba chodiť do škôlky, za chvíľočku do školy. A trošku s tým každé ráno bojujem, ale snažím sa. Som dobrý bojovník. Boli ste ako dieťa skôr rebel alebo vzorný chlapec? Ťažko povedať, ale asi som trošku bol taký rebel. Ako veľmi som, nikdy som nebol nejaký taký, že som išiel podľa pravidiel, respektíve ako voči kamarátom som bol vždycky fér, ale vždycky som bol ten na tom bicykli, ktorý brzdil tým zadným kolesom. Takže asi trošku taký rebel som bol. Máte nejaký zlozvyk? Jo, veľa. Strašne veľa mám zlozvykov. Som netrpezlivý, ako každý muzikant som ješitný a som tvrdohlavý. Zvyknete mať trému? Áno. Ako s ňou bojujete?
Väčšinou s ňou bojujem takou chvíľkou samoty. V podstate, že keď viem, že sa chystá nejaké vystúpenie, tak na chvíľku sa potrebujem oddeliť od spoločnosti. V podstate na nejaké 3, 4, 5 minút prejsť si všetko v hlave, skoncentrovať sa. To je taká chvíľka relaxu. Čo je pre vás najväčším relaxom? Najväčší relax je pre mňa príroda. Príroda. Ísť von do prírody, proste, či sám, či s priateľmi, to je absolútne. A záhradka. Toto je vlastne relax. Pivo alebo víno? Záleží kedy, kde a s kým. V lete pivko, v zime vínko. Červené alebo biele? Biele. Biele, biele. Čaj alebo káva? V noci káva a ráno čaj. Slané alebo sladké? To je, tiež to vás nejakých súvisí s dennou dobou. Ráno slané a večer sladké, bohužiaľ. Čo by ste robili, ak by ste sa nevenovali hudbe? Ak by som sa nevenoval hudbe, určite by ma bavilo niečo s umením. Mám rád kultúru, mám rád cestovanie, mám rád, ale mám rád aj auta napríklad, hej, čiže bolo by toho viacej, ale naozaj tá kultúra by bola taká fajn. A posledná otázka, zahrali alebo zaspievali by ste nám niečo? Ja myslím, že áno, veľmi rád. Ideme na to? Poďme. Bude to taká staršia pieseň, konkrétne pieseň, ku ktorej som nenapísal text ja, ale napísal text pán Miroslav Válek. Vlastne on nevedel, že to bude text, on napísal báseň a volá sa Po písmenku. Na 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 na. Plakal by som, ale nemám za čím. Myslel by som, no nemám na koho. A po písmenku si túto pieseň značím. Na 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 na, opíja ma ako alkohol. Oh, na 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 na, medzi nami je už všetko jasné, aj láska, aj tie rozchody. Na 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 na, medzi nami je už všetko jasné, sme kameň zahodený do vody. Na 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 na, medzi nami je už všetko jasné, aj láska, aj tie rozchody. Na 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 na, medzi nami je už všetko jasné, sme kameň zahodený do vody.